Možno by som ešte chcela povedať, že asi by si každý mal to svoje Santiago prejsť a zažiť sám. A hlavne bez kamery. Ale nebyť to, tak ja by som možno toho nevedela, že čo je to vlastne Santiago. Takto som to ticho, celkom zblízka mohla pozorovať. A no počujte, čo po tom roku dneska nejako si myslíte, ako to hodnotíte, čo to s vami spravilo, čo ostalo nedopovedané a teraz je to príležitosť to povedať. Ja som sa hlavne tešila, že uvidím Ľubu, lebo ju som strašne dlho nevidela. čo čakám? To je ťažko povedať. Adela, poď sem. Čo čakáš od cesty? Teraz už? Aha. Kamino bola pre mňa skúsenosť, z ktorej ja žijem. Aj keď to možno nevidno nejak, ja v sebe furt cítim taký tam, kde si ten plamienok. A neviem, možno niekedy zase vzblkne naviac, ale pre mňa je dôležité udržiavať si ho a nepotrebujem horeť. Neviem. Nepotrebuješ? Ale že možno nájsť samú seba a neviem, či niečo v tom zmysle. ale je to tajné. Uvidíme. Potom, keď sa nájdeme, tak povieme. Chceš sa nájsť? Keď som si kupovala topánky, tak boli tam takí mladí, nabuchali chalani v tých gaťoch, takých špeciálnych, oblečených, takých transportových, predavači. A on sa tak na mňa pozrel a hovorí, že vy si chcete prejsť 1000 kilometrov a ja vtedy som si myslela, no ja teda neviem. Ja budem strašne hrdá na seba. Strašne. Prečo to potrebuje, ja neviem. No a dúfajme, že stretneme nejakých chutníkov. Dobrých. Možná, že člověk časem ohne se, to aby blíž k zemi měl. A potom sám zemí stane se. A všechno, co kdy chtěl, o větře duj každý můj, každý krok a každý vdech je jen tvůj. Při mě stůj, ještě mě chvíli nech, ona ten mech, slunce dech, až kopce rozhrne. Bože můj, ať je vidím jak poprvé. Štěstí hledá každý stvoření, každý chce lásku a klid. Dostali sme cukríky. Možná, že bolest srdce přemění, jak vždycky chtěl zlomí. O větře duj každý můj, každý krok a každý vdech je jen tvůj. Při mě stůj, ještě mě chvíli nech, ona ten mech, slunce dech, až kopce rozhrne. Bože můj, ať je vidím jak poprvé. Větře duj každý můj, každý krok a každý vdech je jen tvůj. Při mě stůj, ještě mě chvíli nech, ona ten mech, slunce dech, až kop
a tě vidím jak poprvé, větře můj. Odpílim ešte zo Ty spodu. brďo, to snad ne, to máš 1 kilo navyše. Jak ma to bude ale potopieť. jaké super. Je tu takto, opýtajme sa. Perdone, somos dos peregrinas perdidas y quería preguntar si por esta carretera vamos bien a Sarria. Sí, va bien. Nada, Es todas que la otra, este es el desvío del pueblo. Ajá. Ahí ya se cruzan las dos. Ajá. Ya se juntan ahí. Ježi, mne to vôbec neschne, to čo je za radiátor? To pípim. Istej kategórii. Tak neviem, či sa to kategóriou dá vôbec nazvať. Tento hotel. Ty čo? Nekrúč ma, bo nikto nebude chcieť. Som krásna. Čo? Ale 20, keď je priemer 20, to je dosť málo, lebo to nám vychádza 7 dní navyše. Keby sme šli 25. Ale napríklad táto aj je, že 21 najľahšie označenie. La travessia de los Pirineus. Nefúrim ani filmuj v tej čapke. Ale dobrá čapka. Polyester. Svítí slunko, svítí od zahrady k lesu. Svítí slunko od zahrady k lesu. Až mě oči bolí z takového jasu, až mě oči bolí z takového jasu. Z takového que tenga buen viaje. jasu. Já přes ten les musím, jiná cesta není. Já přes ten les musím, jiná cesta není. Buďte s Bohem, bratři, pěkný pozdravení. Buďte s Bohem, bratři, pěkný pozdravení. Pěkný
zdravé. ¿Era usted quien ha tocado las campanas? Sí. ¿Y lo hace cada hora o no? No, no. Esto cada 8 días. Cada 8 días Cada solo. 8 días. Gracias, adiós. Nie je tu nikto. Nepočujem nič, iba ako si s rukami vo vreckách šliapem lístím. Nízke slnko presvecuje medzi kmene stromov a vrhá na zem škvrny sítého, ale studeného svetla. Pôjdeš sama? Pôjdem sama. Pomaly kráčam k domovu. Snažím sa nemyslieť na nič, iba na blížiacu sa zimu. Quand j'entends sonner au ciel le rôle Nad mestom sa po celej oblohe tiahnu zvláštne mraky. Sú úzke a šedivé. S červenými okrajmi a trhlinami. Ako obloha tmavne, mraky sa strácajú a zostáva iba tenký červený pruh pozdĺž horizontu. Vzdialené siluety stĺpov, Antén a žeriavov vystupujú oproti nám. Niečo sa stane, hovoríš ticho. Uvidíš, že sa niečo stane. Stojíme na násype uprostred sídliska a okolo nás rozsvecujú okná. Počujem, ako dýchaš. Ja by som sa spýtala, že či nám ho nepredajú. Koľko unese? Na aký má chrbát? 4 baty si to nemestia. Elena, čo myslíš, koľko stojí somár? Ja neviem, pre nás má cenu zlata, nie. Tak nič. Mali sme si spustiť nejakú kolegu. Sladký Ježiško spí s ním, nebeský tíško spí s ním. No. Tu mám list. Pozor, to si musíme pozor, toto je dôležitá vec. A letter. Lere. Moje zlaté, ja budem plakať. No mám pre teba 3 oriešky, ako pre popolušku. Ľubka, chýbaš na moje. What's your profession, Frank? Tailleur de pierre. Teológia? This is a small moulure. C'est une petite moulure. Aha, že to... Á, také štuky, také niečo, áno. By us you can find these 2 flowers. To je plesnivec a to je horec. Vieš? Nevládzem písať. Zamrznuté ruky, čo? Ako bolo ľubí včera? Ale proste tam naozaj tá príroda presiahla všetko, aj ľudstvo proste to. Frank si natiahol tie návleky a ja v jeho šlapajach, takto sme šli pekne jeden za druhým. Fúr, my sme 5 hodín sa brodili v snehu. Sme videli, ak stúpame 300, 700, 1000, keď už bolo 1000, ja, že to už bude kúsok. Takov prilákali naše červené bundy, vieš, asi si mysleli, že dačo červené, tak asi krv, nie? Tak oni normálne nad nás. Ja som, vieš, jak krásne mu videla tie ruky, jak to mal to perie, akože úplne to bolo čosi ja... Vysoko na kopci, tak nízko
nízko pod nebesy sedí 3 krahujci. Já slyším jejich hlasy. Navarre, Arroux, Ostabat, Saint-Jean-Pierre-de-Port, čo to je, Roncesvalles. A uvidíme, čo bude tu. Nový rok, Frank. Tu je Frank. Podľa mojej stopy ho spoznám. Vidíš ma? Hej. Ja teba nie. No super. Ideme naspäť, Adol, čo povieš? Si está abierto, bien, y si está cerrado, preguntar ahí, aquí, a un hombre que se llama José Joaquín, para llave. Sí, eso. Bueno, buen día. Hlavne, aby bol Jose Joaquín doma. Čo Ellen? Ty sa ako máš? No, celou vetou. Do polnoci ďaleko. Čo budeme robiť, Adela? Vypíte čaj. Ideme? A čo povieme, por favor? Ne, vieš čo povieš? 3 slova. Posledné je nuevo. Ideš. Ježiš, toto sme dopadli. Pane Bože. Ja tú horúcu sprchu si tak doteraz vychutnávam. Kebyže si pozrieš kazetu, tak normálne vieš, že presne kde, ani nemusíš ďalej pozerať. Tie psy, tie kilometre nekonečné, to blato, no tak to bolo hrozné. Potom strašne ťažký ten vietor, pamätáte, keď fúkal. Ja som robila všetko, čo som mohla. Som sa modlila, plakala, nadávala, fajčila. Tak permanentne, takto nožom, keby mi takto do chrbta, tak toto proste a toto, a už myslíš, že už bude koniec a nič, a ideš a furt nič. Ja proste, ja neviem, kde my sme proste tie sily tam nabrali. Buenos días. Hola, muy buenos. Adela sa tu chce vydať. Za Mareka. Už mám asi 10 kostolov, ktorých tak chcem. Ale tento je tužím najkrajší. Ale keď sa bude tu vydávať, tak ja jej poviem za svedka. Už. Dobre. No. Hold, už som sa rozhodla. No. Takže to bude iba 4. Áno.